Eland ako jediný z hotelov v tejto oblasti poskytuje všestranné služby. Pre tých, ktorí dávajú prednosť kúpaniu a plávaniu, je k dispozícii bazén s rozmermi 11x6 metrov, s vodopádom a whirlpoolom s kapacitou 10 až 15 osôb. Terasa nad bazénom je vybavená barom. V jej príjemnom prostredí môže relaxovať 16 hostí. Jedinečný komplex vodných a párnych kúpeľov pre 15 až 20 hostí predstavuje vitálny svet. Nájdete tu fínsku, parnú, infra a masážnu saunu s inhaláciami, vodnou smršťou a tryskami. Osvieženie vo vodnej ceste s vodným dažďom je možné vystriedať za box s fínskym vedrom, tapidáriom alebo masážou. Posilniť nielen ducha, možno v moderne vybavenom fitness centre s celkovou plochou 74 m2 a samozrejme aj pri biliarde. Oddychnúť i uvoľniť sa dá pri športe v krytej viacúčelovej hale určenej pre tenis, basketbal a iné druhy športov. V štýlovej kolíbe pre 20 osôb s krbom a grillom môžete stráviť príjemný večer.